8 sekúnd. Na mieste 12. druhý najlepší zo Slovákov je Pavol Polievka, Merida Dukla Trenčín, ktorý stráca na žlté tričko 1 minútu 19 sekúnd. Ďalší najlepší zo Slovákov, tretí zo Slovákov je 8. špúrte zvíťazil Dan Jurgensen Jonas z týmu Kapinordik. Na mieste druhom skončil Nemec Štefan Šafet, LKZ Team Brandenburg a tretí cyklodónu dnešné preteky 53. ročníka, to je záverečná etapa, ktorá je taktiež členitá. Vietor nám však nefúka, takže uvidíme, ako sa počasie vykryštalizuje. Bolo to, že celý tým, kompletný tým bol odjedený. Na druhej prémii zvíťazil Person Lukas, KCK Oslany, no a celkovo v bielom tričku s modrými bodkami najaktívnejší pretekár je Howard Leitch z Austrálie. Vo Slováku, ako som spomínal, včerajšej etape najlepšie skončil Jan Valak, 7. miesto, ďalší zo Slovákov 13. Martin, Slovenčík Merida, 15. Davida Robert, Sajtničku a 18. Polievka Pavol. Situáciu už neviem, či prišli pretekári 6. alebo 30. Celý peloton prišiel dohromady a medzinárodných cyklistických pretekov podporili Nitriansky samosprávny kraj, Trenčiansky samosprávny kraj, Trnavský samosprávny kraj, ďalej sponzory podujatia Slovenské elektrárne, Enel, firma Inksteel, sponzory podujatia, ktorým patrí veľká vďaka a samozrejme aj vám, diváci, za príjemnú atmosféru pri dojazde a štarte. Poď. Cieľovej páske v reprezentačnom drese. Vážení športové priatelia, celá skupina pohromade a kto si vyjde ako víťaz. Posledné metre pred cieľom. Posledné metre pred cieľom. Napätie vrcholí a vidím tam zelený dres týmu Kapinordik. Kto bude víťaz? Vidím tam dres týmu Silver Mixel Italia. Záverečný etape 84. Pohár primátora mesta odovzdá primátor mesta pán Štefan Daško. Víťaz dnešnej záverečnej etapy, dánsky pretekár Jürgensen Jonas Asen. Gratulácia od ministra obrany pána Jaroslava Pašku.
Reprezentant, funkcionár v cyklistike, v československej cyklistike, nakoniec pôsobil v cyklistike Dubnici nad Váhom. Cena Mateja Laca, pretekár so štartovým číslom 113, československý reprezentant, ktorý nás reprezentoval na mnohých svetových významných podujatiach, ktorý práve teraz oblieka biely dres najlepšieho pretekára do 23 rokov s logom Ministerstva školstva Slovenskej republiky. Pohár najlepšiemu pretekárovi do 23 rokov odovzdá Štefan Bruženák, riaditeľ cyklistických pretekov Košice, Tatry, Košice, na ktorých štartoval veľakrát aj pán Anton Novosad. Daško, biely dres s červenými bodkami, s logom sponzora Homola, spoločnosť s ručením omezeným Autoservisná technika. Pre najlepšieho vrchára momentálne oblieka generálny riaditeľ predstavenstva medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska, pán Juraj Takáč. Ku gratuláciám sa pripája a odozdáva pohár aj primátor mesta Ilava, pán Štefan Daško. Pán Ľudovít Lučanič, biely dres s logom sponzorov. S logom sponzorov Inksteel. A samozrejme, pohár pôjde odozdať za mesto Ilava pán Jaroslav Šlesár. Biely dres s modrými bodkami s logom sponzora spoločnosti Inksteel odozdal Ľudovít Lučanič, športový riaditeľ cyklistických pretekov okolo Slovenska, medzinárodných cyklistických pretekov, a pohár odozdal viceprimátor mesta pán Jaroslav. Vedúceho pretekára víťaza 53. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska odozdá minister obrany Slovenskej republiky pán Jaroslav Baška. Šerpu pre víťaza odozdá za Ministerstvo školstva Slovenskej republiky dlhoročný reprezentant v cyklistike pán Anton Novosad. Pohár bude odozdávať generálny riaditeľ medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska pán Juraj Takáč. Žltý dres vedúceho pretekára, celkového víťaza s logom slovenských elektrární Enel si odnesie domov austrálsky pretekár Howard Leitch. Momentálne ceny odozdávajú ako prvý trikot obliekol minister obrany pán Jaroslav Baška. Ku gratuláciám sa pripojil a odozdal šerpu za Ministerstvo školstva Slovenskej republiky dlhoročný československý a slovenský reprezentant pán Anton Novosad. A ku gratuláciám sa pripojil a pohár odozdal generálny riaditeľ predstavenstva medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska pán Juraj Takáč. A samozrejme kytica, gratulácie od našich hostesiek a mažoretiek. Vážení športoví priatelia, víťaz 53. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska, v žltom tričku víťaza Howard Leitch, Austrália. Polska, Moleta Andra, Itália, Muito Pascal, Itália, Niemiec Přemyslav, Polsko, Garcia René Rodrigo, Španielsko. Športový riaditeľ pán Toci. Najlepší tím 53. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska, tím Miche Selle Italia Silva Cross.